Tancujúci junior či spievajúci Marcel Forgáč. Všetko, čo mám rád, bude už podľa tejto prvej vety dosť zaujímavá relácia. A moderátorom sa stal Števo Skrúcaný. Ale vy máte k sebe blízko geograficky. Tomáš Brna, ty z Malatiek, vás vlastne spája rieka Morava. Tak je to moja premiéra moderátorská v Jojke. Samozrejme, bola by škoda nevyužiť aj Števkov spevácky potenciál. A tak okrem moderovania relácie Všetko, čo mám rád, bude aj spievať. Sekundovať Števovi v relácii Všetko, čo mám rád, bude hudobne aj moderátorský Ondro Kandráč. Ja mu troška asistujem, alebo nejakým spôsobom nahadzujem na smeč. O tom, čo majú radi, prídu porozprávať vždy zaujímaví a známi hostia. A nie len porozprávať. Uvidíme napríklad tancujúceho juniora či spievajúceho Marcela Forgáča. A nie len to. Števka som počas nakrúcania našla, ako sa pripravuje. Ty máš taký scenárik, také základné body nejaké? Takže kto ide po kom, to tu mám. Teda myslím, kto ide po kom v scenári, nie? Že by som teraz išiel rozprávať v rámci showbiznesu, kto ide po kom. V prípade takéhoto profesionála, akým Števo je, sa určite o tréme nedá hovoriť, ale... Ten pocit takej ľahkej nervozity z očakávania s vekom skôr príbúda ako ubúda. Aspoň ja to tak cítim. Preto to nikdy nerobím trezvy. Nuž, ako vidím, bude sa na čo tešiť. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Toto všetko uvidíme už o pár dní na obrazovke našej televízie.